Ahojte, moje meno je Natália Bodišová. Chcela by som vám povedať niečo o Mezopotámii. Tak si zoberte pukance, pohodlne si sadnite a môžeme začať. Ešte pred začiatkom videa si prosím všetci stíšte vaše mobilné zariadenia. Ďakujem, hehe. Mezopotámia, región, ktorý lezí medzi riekami Eufrat a Tigris, je považovaná za jednu z najstarších civilizácií sveta. Tento historický kraj sa rozprestieral na území dnesného Iraku, Sýrie, Turecka a Iránu. Už v 4. tisícročí pred našim letopočtom tu vznikli mesta ako Uruk, Ur, Ninive a Lagáš, ktoré sa stali centrami obchodu, kultúry a politickej moci. Mezopotámia bola domovom mnohých významných civilizácií ako Sumeri, Akacania, Babyloncania a Asýriani. Sumeri, prvý známy národ, v tejto oblasti vytvorili klínové písmo. Jedno z najstarších písomných systémov, ktoré používali na zaznamenávanie obchodných transakcií, zákonov a mýtov. Neskôr zazjaril aj Babylon pod vladou kráľa Chamurapiho, ktorý zostavil prvý zákonník, ktorý mu zevraj nasepkaval do úzka boh slnka. Násla som na internete, ako by mohol vyzerať král Chamurapi. No není pekný? Pozrite, ako na vás pozerá dievcata. Beťár 1. Chamurapiho zákonník obsahoval 282 zákonov a z toho 50 koncilo smrťou. Tak končil smrťou ako aj toto video. Dúfam, že sa vám video páčilo, niečo ste sa naučili a aj trocha pobavili. Máte nejaké otázky? Ak áno, prosím, obráťte sa na môjho asistenta pána Googla. Ďakujem, dovidenia.